Navštívili sme alpskú dedinku Filsmoos. Táto rakúska dedina má asi 1400 obyvateľov, 80 ubytovacích zariadení a 60 privátov. Nachádza sa v tesnej blízkosti obrovského Dachsteinu. Ročne láka tisícky turistov nielen v zime, ale aj v lete. Výhodou Filsmoosu je, že je malé, poskytuje vynikajúce služby a špecializuje sa na rodiny s deťmi. Ubytovali sme sa v hoteli Alpenhof. Zajtra nás čaká výlet, pôjdeme na nedialeký kopec pozerať sa na svište, ktoré sú typické pre túto oblasť. Hotel nie je priamo vo Filsmoos, ale v jeho tesnej blízkosti v časti Neuberg. Tento rok oslavuje svoje 50. výročie a je kompletne zrekonštruovaný. Postavil ho otec terajšieho majiteľa Michaela Walhofera, tak povediac na zelenej lúke. Po svojich rodičoch prevzal žezlo Michael so svojou ženou Juliou a remeslu zaučajú aj svoje 4 deti. Je úplne bežné, že najmladší syn hrá na heligónke večer hosťom v reštaurácii. Obrovským lákadlom a atrakciou Filsmoosu je nedaleký Bachlam, kde pri troške trpezlivosti, keď ste ticho, na tamojších lúkach môžete vidieť svište. Sú už zvyknuté prísť dosť blízko k ľuďom. Stačí mať dobrú mrkvu, jablko. Svište nepijú vodu, takže sú vďačné za takéto šťavnaté pochuťky. A keď ste potichu a chvíľočku tu čakáte, je to strašne veľa svištích dier, odkiaľ potom výjdu zvedavé svište pozerať. A keď už sme občerstvili svište, stačilo vyšlapať do kopca pár metrov a dostali sme sa vlastne na chatu Alpenhof. V interiéri Alpenhof Bachlam je vystavený vypchatý posledný medveď, ktorý sa v tejto oblasti nachádzal. Odstrelili ho v roku 1915, takže sa vôbec nemusíte bať pri potulkách v okolí, že na vás nejaký maco vybehne. Odtiaľto je krásny výhľad na okolité vrcholy hôr a vôbec na celé okolie. Ste vlastne takmer medzi oblakmi, ktoré každú chvíľu otvárajú iné výhľady. Krásne sme občas dovideli na lanovku vedúcu k ľadovcu Dachstein. Čakala nás ešte asi 8-kilometrová túra na Schnitzberg s 200-metrovým prevýšením. Verte, že tá námaha stala za to. Výhľad na alpské štíty. A ten vzduch. Po návrate do hotela sa jeho majiteľ Michael Walhofer tešil, že nám ukáže v praxi jeho motto: do poludnia sa unav na horách a po obede u nás relaxuj. Mal na mysli vodný svet. Z vnútorného bazéna môžete preplávať do vonkajšieho, ktorý má teplotu 31 stupňov a nemusí vás vôbec zaujímať vonkajšia teplota. Deti sa môžu zabávať vo svojom vlastnom kráľovstve, napríklad pozerať hotelové kino alebo sa hrať v herni. Tých väčších zabaví biliard a stolný tenis, zatiaľ čo sa dospelí potia v saune, dávajú si v solnej jaskyni párny kúpeľ alebo oddychujú v egyptskej Cheopsovej pyramíde. Zlatým klincom každého večera je farebná fontána pri bazéne, ktorá za jemných zvukov hudby vykúzli jedinečnú atmosféru v teplom vzduchu Alp. Zariadenie hotela, služby, personál, vybavenie a v neposlednom rade výborná kuchyňa. Toto všetko nás zanechalo výborný dojem a radi sa sem zase vrátime.